A zda najväčšími zmenami počas núdzového stavu prešlo naše školstvo. Rozdiel medzi normálnym chodením do školy a online vyučovaním je často priepastný, hlavne v regiónoch s vysokou koncentráciou rómskej menšiny. Aká je aktuálna situácia a potreby školstva, zisťoval na východnom Slovensku poslanec a člen ústavnoprávneho výboru Radovan Marcinčín, pôvodným povolaním učiteľ. Naša škola má väčšinu Rómov, prakticky zo 600 žiakov je 580 rómskych detí a vlastne vo všeobecnosti sa nedá povedať, že by mali ten prístup na internet alebo že by sa mohlo učiť. Vlastne zvolila sa forma pracovných listov, kedy učitelia doma vytvárali, vyrábali pracovné listy a potom sa roznášali žiakom. Raz týždenne sa roznesli na celotýždňovú prácu a potom raz týždenne sa zbierali. Spôsob vypracovania je rôzny. Predsa je to prostredie, ktoré to vzdelanie si celkom až tak neváži a nepristupujú k tomu tak zodpovedne. Aj je tam menšia podpora od rodičov. Ale to je následok takého problému, že my vlastne učíme rómske deti v cudzom jazyku. Rómske deti často nastupujú do prvého ročníka s minimálnou znalosťou slovenčiny a logicky zaostávajú, hoci by nemuseli. Slovensko má s týmto problémom historickú skúsenosť. Nemali by sme opakovať staré chyby. Aj Uhorsko sa rozpadlo kvôli tomu, že zrazu národnostné menšiny, ktoré vtedy tak boli označované, nemohli rozprávať svojím vlastným jazykom. Prišiel Slováčik do školy a zrazu už tam počuli iba maďarčinu. A potom samozrejme, podobne ako teraz Romovia, nemohol rozumieť, nemohol sa učiť. Pretože keď počul nejaké slovo, tak pre neho to boli pri najlepšom písmenka, keď už vôbec poznal, ale nemal za tým predstavu, čo to reálne znamená. Je to problém naučiť sa. A na našej škole vlastne už žiadna inklúzia nefunguje. Keď deti niekedy chodili do triedy, kde bolo dvaja, traja, štyria Rómovia a zvyšok boli Slováci, tak vlastne cez prestávky mohli sa niečo naučiť. Aj nulté ročníky sú dobré v tom, že predsa len majú nejaký kontakt so slovenčinou predtým, ako sa začnú učiť v tom jazyku. Ale je to málo a je to skúsenosť aj Rómov, aj Maďarov, o ktorej viem, že je. A vlastne takisto to chcú riešiť podobne, že učiť v jazyku, ktorému dieťa rozumie. To je taký základ. Ako Marcinčín konštatuje, deti, pre ktoré nie je slovenčina materinský jazyk a v škole je vyučovacím jazykom, sa musia v prvom rade slovenčinu naučiť, aby sa pomocou nej mohli ďalej vzdelávať.